Pozdravujem do Kieva k okrúhlemu bielému stolu. A najskôr sa spýtam, že či naozaj chceme mier na Ukrajine, pretože proste sú tam neustále špekulácie, ale nerozumiem tomu, prečo by sa nemohli stretnúť alebo začať rokovať čisto len Amerika a Rusko. A proste potom to rokovanie ďalej bude pokračovať s Európou. Proste, ale keď sa chcú stretnúť, tak im dajme šancu, pretože chceme mier. A určite sa proste do toho stretnutia vsunie aj Európa, no ale bude to troška neskôr. Ale to je jedno, proste. Určite sa bude potom. Ale proste chceme mier, tak keď to chce Rusko tak a Amerika k tomu pomôže k tomu mieru, tak proste nech sa stretnú. Tam proste o nič nejde len, tam ide len o tú nejakú nasále pýchu zbytočnú. A to je proste, chceme mier, tak chceme mier. A nejaký strach z napadnutia z Ruska je absolútne teraz, absolútne, ja neviem, to je úplne zbytočný strach, pretože Rusko je má proste ekonomické problémy. A nehovoria o tom, že nemá techniku. Nie je na tom dobré. Vôbec na tom nie je dobré a nedovolilo by si proste skočiť do Európy. Aj keď nedovolilo. A na tú nejakú obranu Európy tam proste niečo špekulovať alebo investovať nejak extrémne tam znova, aby sme boli kľudnejší, znova spustiť základnú vojenskú službu v každej krajine Európskej únie. A je to proste vybavené. Keď si to porovnáme s obyvateľmi, tak ja neviem, Rusko má 150 miliónov obyvateľov. Koľko má Európska únia? Koľko má Európa obyvateľov? To je neporovnateľné. Keď tam bude tá základná vojenská služba, tak proste stačia na nové čapice, kebyže sa Rusko rozhodne na útočiť. Ale proste to nespraví, neexistuje. Tak nehajme ich, nech sa dohodnú, uvidíme, čo predložia Spojené štáty americké z Ruskom. A proste no stres, je úplná pohoda. Kľud, rozváha a zdravý rozum, selský.